Dobrý deň, dámy a páni. Chcel som skončiť s YouTubeom chvíľku, ale tak teda skončím s YouTubeom. Máme tu nový diel a to je Stigval Legacy. Kto to pozná, tak nech dá like na toto video. Akože toto je dobrá hra, akože veľmi. Sama čítala. No, a mohol by som vám povedať, že sme v Chorvátsku. Je tu aj môj brat Matúš. Pozdrav. Hovorí hello guys. A naša nová kamoška, no nie nová kamoška, ale bude v tomto videu, nebude ju vidieť, to nevadí, možno niekedy urobím, že ju bude vidieť. A volá sa... Ojoj. Dobre. Takže akože dobre. Ja idem tiež na test. Takže... Dobre? A ja ti potom. A teraz sme teraz v tom Chorvátsku. Krásne moletule. Chytali sme krabov. No, nechytili sme, ale videli sme ich. Nejaké morsky plody sme videli. Chodili sme na tie kamene a tak. Tam boli všetko. Skákali sme chvíľku z kameňa. Už tam budeme, ale môžeme si oblížiť. To je všetko tak z Chorvátska. Máme pekný hotel. Takže máme pekný. Krásne. No. Takže akože pekné reštaurácie, všetko, že? Máme tu aj telky, všetko. Krásne. Krásny hotel, krásne, všetko, krásne obchody, krásne. No, pekné je to tu. Aj sejmákov. Pár ich máme. Pár. Sme našli. To som videla. Dobre. Matúško, to sa potom to povoliť? Nie? Ale ja tebe. Za chvíľu sme to vyhrali. A je to krásne. Áno. Pôjdeme ku molu, aj pri moli niečo natočím. Aby sme aj trošku pojmoli. Dlho som nenatáčal, no, to vám musím tiež priznať. Ale akože je dobré. Krásne to tu. Prvý deň sme spali, docela dobre sa to spal, nie? Krásne. No mne ja som chrápala, jak pamiam. No, dobre sa to spalo. Dobre. Akože, pohoda. Pekná kúpelka, pekné ubytovanie. O to sme už hovorili. Že pekné to tu je. Oh my god. Oh my god. Tak to sme to trošku chceli povedať a ešte si zahráme. Takže tu si vylepšíme napríklad mečiac. Tak. Dáme hlavne. Ronaldinho. Ronaldo. Ronaldinho je vlastne Ronaldo. Toto. Takže nám to tu ukazujú, no to je jedno. Dobre. Takže tak. Matúško, To je. poď papa naši, lebo oni už sa najedli, pôjdeme k moru. No, Matúš, choď sa nájsť rýchlo. Matúš, rýchlo.
takto. Takže už ideme na nich pekne. Skapte. To bolo ešte na dlho. Pozrieme si tu. Takže... No, neviem, čo už mám také povedať. Máme tu pekné obrazy. No, obrazy tu máme tiež. Máme tu poschodové Pekné obchody. To sú trošku aj rozumieme im. Rozumieme obchodovačom. Ešte kamoša sme si to nenašli. Že... Na YouTube. To je video? To je na YouTube video. Ja natáčam. Takže... Už ti to hovoril, mama. Dobre. Takže toto budeme 2 roky tu ničiť eBaysku. 2 roky. Kým sa neschovajú. A schovali. Do nich. Okmeni. Počkaj. Zastavíme. Dobre. Musí byť aspoň dlhšie ako 7 minút. A mám ešte 6 minút. Lebo potom to nejzábavné také máme videokrátke, vieš. Som trošku aj dlhšie, už sa natáčať, lebo som vždycky natáčala také kratšie. Veľké postely tu sú. Matuško sa vála po zemi. No. No, už máme 7 minút, za chvíľu to vypneme, aspoň na 5 minút. A máme to. No to som hovoril. Ešte nechám za 8 minút. Palmy. No aj palmy, to sú všelijaké palmy. Pekné mesto tu je, akože pekné. Dáme si jedného zombíka, alebo čo? Čo dáme? Asi dám zombíka. Toho hádzajúceho pekného. Dáme. Tak už je zombíčky. Deti, ideme. Tak. Pekné kuchynky tu sú. Pekné kuchyne, že ojoj? Ja som si ešte raz zobrala. A skapal nám zombíka. Sme v... Ideme si to kúknúť? Ešte natáčam. 9 minút za chvíľu mám to potom. Ešte túto hudohanovke natočím ju. Video musí byť dlhšie. Aspoň 10 minút dám. Bazény tu nemáme, lebo sme na dome, že? Nie sme v nejakom hoteli. Tentokrát máme dom. No cesta bola dlhá sem, že? Cez Slovinsko, cez Rakúsko. Fúha. Dlhé to bolo cesta, akože. Cesta možno tak... 8 hodín. 3 body. 8 hodín a No, o 4. večer sme startovali. Ceste dávam asi 3 body,
3 hviezdičky z 5 hviezdičiek asi. Cesta nebola úplne najhlbšia, že? Nebola dobrá. Ale ako dalo sa vydržať. Dalo sa. Mali sme prestávky. Na benzínkach a tak. Stále benzínky. Tak. Dobre. No, všetko to bolo také pekné. Ojoj, a mám to hneď vydať na YouTube? Hneď? Dobre. Ale naprosto kuchyň, nie? No, možno to kúknúť. No, kúkaj. Tak, už za chvíľu budeme mať vybitých. Za chvíľu z kaputy mali sme. Aj kotvy sme videli, lode. Čo? No aj kolo. Pekné mestečko. Aj veľký kolotoč, no jak hovorili. Taký malý. Veľký, Pomaly sa točí. úplne pomalinky sa točí, ale strašne veľký. No, v noci krásne svieti. Na večer sme mali také výborné kopanie. Šnice, mňami. Šaláda. Dobre to. Parádne to je to tu, akože musím povedať. No. Také všetko tu je. Aj pichie máme tu. A možno robím súťaž o iPhone. Alebo nejaký mobil robím súťaž. Možno. Uvidím, jak tie odbery pôjdu, uvidím. Really? Ty máš na tablete u mňa odber? Či máš na tablete tvojom u mňa odber? Ja neviem. Tak si to kúkni. Ešte ona nemám. Chyba. Tak počkaj, tak si to tam daj. Daj tablet, ja si dám odber. Daj tablet, aby si mi dal odber. Ja chcem mať viac odberateľov. Dávaj, ja chcem mať odber. Pozeraj, toto bude bomba. Toto je Chorvátsko. Let? Môžem si tam dať odber na YouTube? Môžem? No, tak vyhľali sme. A mohli by sme už ukončiť video, je dosť dlhé, 12 minút, aj 13 už to bude. Takže vidíme sa zase iný, dovidenia. A zajtra sa vidíme. Čaute. No, zajtra, čau.